Vitajte pri 8. vydaní školských správ. Tie dnešné budú zamerané na vedomostné súťaže a tiež si aj zašportujeme. V prvej reportáži sa pozrieme na základnú školu Školská. Svoje vedomosti z predmetov si otestovali hneď 2 ročníky. Vedomostné súťaže. Pozná ich azda každý z televíznych obrazoviek. A aj takáto súťaž sa koná v základnej škole na Školskej ulici. Sichravé počasie nedáva veľa možností deťom stretnúť sa ich s kamarátmi. Preto pani učiteľky 3. a 4. ročníka takéto stretnutie pripravili. Počas neho si žiaci mohli porovnať úroveň svojich vedomostí z matematiky a zo slovenského jazyka. Prakticky preukázať zručnosť vlastivedy a prírodovedy. Ako si sa pripravovala na túto súťaž? Čítal som si knižky. Mamina ma skúšala. Počítala som príklady. Ja som si opakovala od začiatku učebnice a mamina ma skúšala. Ja som od začiatku čítala knižky a počítala som príklady. Z akých predmetov súťažíte? Z matematiky. Zo slovenského jazyka. Z literatúry. Z vlastivedy. A poslednú tému máme z prírodovedy. A takto súťažia naši štvrtáci. Liptovská Mara. Vodná nádrž Liptovská Mara. Dobre, 3 body. Trnava. Dobre. Rieka Dunaj. Výborne. Košice. Výborne. Všetkým víťazom gratulujeme a tým, ktorí neúspeli, prajeme všetko dobré v ďalších súťažiach. Erik Nosovský, televízia Amos, základná škola Školská. Aj na základnej škole Partizánska sa súťažilo. Tu však na rozdiel od predchádzajúcej reportáže mali tému presne určenú. 190. výročie narodenia Ľudovita Štúra si pripomínali žiaci aj v základnej škole na Partizánskej ulici. Konal sa totižto vedomostný kvíz, na ktorom si žiaci 8. a 9. ročníka preverovali svoje vedomosti a našom jazykovedcovi, učiteľovi, novinárovi, ale aj básnikovi. My sme na tejto veľkej školskej aktivite nemohli chýbať. Nahliadnite teraz so mnou do školy na práve prebiehajúci vedomostný kvíz. Na súťaži sa nás zúčastnilo 8 skupín, my sme boli 7. skupina, mali sme dosť veľkých konkurentov, aj napriek tej konkurencii sme zvíťazili. Páčila sa ti táto vedomostná súťaž? Páčila sa mi veľmi, najmä jej priebeh. Ako prebiehal kvíz? Prebiehalo to tým spôsobom, že sme si ťahali otázky, na každú sme vedeli správnu odpoveď, takže sme skončili s plným počtom bodov. Čo vám táto vedomostná súťaž dala? Dala mi hlavne nové vedomosti a príjemný pocit z výhry. Dozvedeli sme sa nové informácie, ktoré sme ani nevideli, bližšie sme spoznali jeho život a celý priebeh súťaže bol veľmi zaujímavý. Mne dala táto súťaž veľmi príjemný pocit, nakoľko si naša škola rada pripomína velikánov z našej histórie. Bola venovaná hlavne Štúrovi, ale boli tam spomenutí aj iní velikáni, napríklad Hurban Hodža a Alexander Dubček. Učitelia spolu so žiakmi spravili takúto peknú výstavku o Ľudovitovi Štúrovi. Ako sa vám ľúbi táto výstavka Ľudovita Štúra? A pekná, esteticky upravená, veľa ľudí na tom pracovalo, dá sa, pohode, to je podľa mňa. A tebe? Je to veľmi pekné. A toto je už pohľad na celkové víťazky našeho vedomostného kvízu. Pre školské správy Linda Katialová, televízia Amos. Basketbal je obľúbeným športom nielen u dospelých, ale i u žiakov. Preto sme sa rozhodli ukázať vám žiačku zo základnej školy Gorazdova, ktorá sa okrem iného venuje aj tomuto športu. Medzi záľuby našich žiakov patrí neodmysliteľne šport. V rubrike Moje hobby som si vyspovedala moju spolužiačku Evu Fabianovú práve na túto tému.
Športu sa venujem už od malička. Športuješ iba v škole alebo chodíš do nejakého športového klubu? Momentálne športujem iba v škole, ale kedysi som chodila na hádzanú. O tebe je známe, že reprezentuješ našu školu v viacerých športoch. Prezrad nám v akých? Basketbal, futbal, vybíjana, volejbal, stolný tenis aj plávanie. Kto ťa priviedol k športu a kto ti dopomohol k tomu, že podávaš také skvelé výkony? Športový talent som zdedila po rodičoch a keďže sa venujem športu už od malička, tak som sa o to zaujímala. Vyžaduje si tvoja kondícia nejaký špeciálny tréning? Zatiaľ nie. Máš nejaký športový idol? Nie. A čo by si odkázala tým, ktorí by chceli byť v športe takí dobrí, ako si ty? Hlavne nech sa snažia. Dnes sa len potvrdilo, že šport je veľmi obľúbenou aktivitou našich deciek. Pre školské správy zo základnej školy Gorazdova Natália Dzurňáková, televízia Amos. Začala sa sezóna stolného tenisu. Po základných kolách, ktoré prebiehali na jednotlivých základných školách, si to v boji o titul v okresnom kole rozdali skutočne tí najlepší. Aj o takýto pohár bojovali chlapci a dievčatá v okresnom kole v stolnom tenise. V telocvični základnej školy Komenského sa najprv v útorok stretli v zápasoch o titul žiaci chlapci. Zastúpenie mali tieto školy: Základná škola Duklianska, Základná škola Uhrovec, Základná škola Slatina nad Bebravou a Základná škola Partizánska. Víťazom sa stali Základná škola Partizánska. V stredu bojovali o okresné tituly dievčatá. Zastúpenie mali tieto školy: Základná škola Rybany, Základná škola Slatina, Základná škola Duklianska a Základná škola Školská. Víťazom sa stala Základná škola Duklianska, druhé miesto obhájila Základná škola Slatina nad Bebravou, obidve družstva postúpili do regionálneho kola. Turnaj v stolnom tenise zorganizovala Slovenská asociácia športu na školách v spolupráci s Centrom voľného času. Ako by si zhodnotila tento turnaj? Myslím si, že sme dopadli dobre. No, mohlo by to byť lepšie, ale mali sme silné superky. Aj tak sme boli lepšie. Tak snažili sme sa a aspoň to druhé miesto sme vyhrali. A to sme radi. A ja mám už pri mikrofóne dnešné víťazky. Dievčatá, ako hodnotíte dnešný turnaj? Dnešný turnaj hodnotím na výborne, pretože sme vyhrali. Prišli sme sem s cieľom vyhrať a to sa nám podarilo. Mne sa hralo veľmi dobre a boli by sme radi, aj keby sme Prievidzi pondelok vyhrali. Tiež prvé miesto. Z telocvične zo základnej školy Komenského Ina Janáková, televízia Amos. Záverečný príspevok bude venovaný úspešnému vystúpeniu žiakov streleckého krúžku zo základnej školy Duklianska. Na poprednej súťaži v minulých dňoch dokázali, že streľba im problémy nerobí. 28. novembra sa uskutočnila súťaž streľba, kde súťažili žiaci a žiačky základnej školy Duklianska. Bola to súťaž jednotlivcov a trojčlenných družstiev žiakov tejto školy. V kategórii jednotlivec sa na prvom mieste umiestnil Milan Hurár s počtom bodov 176. Tretie umiestnenie v súťaži získal Žikla s počtom bodov 167. Družstvo chlapcov našej školy reprezentovali Ondrej Hurár, Milan Hurár a Žikla. Získali prvé miesto s počtom bodov 498. Družstvo dievčat reprezentovali Ridošková, Exlerová a Michalíčková. Získali prvé miesto. V kategórii jednotlivkyňa získal prvé miesto Michalíčková s počtom bodov 162 a druhé miesto si vyslúžila Ridošková s počtom bodov 157. Majstrovstvá kraja sa budú konať 9. decembra 2005 na gymnáziu v Partizánskom. Ako prebiehala súťaž? Súťaž bola v Uhrovci, bola to v Uhrovci na základnej škole. Strieľalo sa, boli to nejaké 4 ležky. Ako si sa pripravoval na túto súťaž? No, chodili sme v rámci streleckého krúžku, sme strieľali. Predtým sme aj strieľali pred súťažou 1 hodinu. Som sa pripravoval normálne, na tréningy sme chodili. Sem tam sme mali navyše pár tréningov a to bolo asi tak všetko. Na strelecký krúžok chodím 3 roky a vybral som si ho preto, lebo strieľať ma baví. A môj otec je polovník, som strieľal od malička. Ako ste mnohí videli, nie je to ľahký šport a nezostáva nám nič iné, ako im držať palce, aby získali prvé miesto v majstrovstvách kraja. Ivana Brunovská, televízia Amos. To je z 8. vydania školských správ všetko. S televíziou Amos však ešte chvíľu ostaneme.
Tá totiž pre vás pripravila v predvianočnom období darček v podobe významného projektu zameraného na deti a mladých ľudí z čierneho kontinentu z Afriky. Viac informácií vám prinesieme spolu s mojou kolegyňou Lejlou Slugeňovou. Ja sa s vami lúčim a teším na ďalšie stretnutie.